žena sa pýta muže, prosím ťa, všade hovoria o tej inflácii, môžeš ty mi povedať, čo mi vysvetlí, čo to je inflácia? Takto, Zlatko, no, pred 20 rokmi si mala miery 90, 60, 90, hej? Dnes máš 120, 90, 120, je to síce viac, ale má to menšiu hodnotu. Tata. Ja, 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 ja.